No ale chcem povedať, že tú definíciu, veľmi bezcitnú definíciu manželky po 30 rokoch majú Česi. Manželka po 30 rokoch, definícia tlustý kamarát. Ale to sa nám... Ja si myslím, že dôležitejšie sú body, ako zachovať, alebo ako sa dá nejakým spôsobom vytvoriť šťastné manželstvo. Za prvé, žena musí byť rozumná a starať sa o svojho muža. Za druhé, žena musí byť vtipná. Za tretie, žena musí byť dobrá po sexuálnej stránke. A za štvrté, je dôležité, aby sa tieto tri ženy nikdy nestretli.